nevyžrebovali a nevyhrali ste nič, tak v tejto chvíli ponúkame druhú nasadenú novinku. Sama neviem, čo to bude, ale nechajte sa prekvapiť. Mária Potracka v našej hitparáde stále stúpala, stúpala, až dostúpala na druhé miesto s pesničkou Keď sa rodí hmla. No a s počtom hlasov 6-6-9 sa s ňou žiaľ musíme dnes rozlúčiť, takže druhé miesto sa jej stáva osudným. No ale my sa tešíme, Mária.